Srdečne vás pozdravujem v tento nádherný predvianočný čas. Veľmi sa teším, že ste sa spolu s nami vydali na cestu kráčania synody o synodalite. Dnes sa budeme spoločne zamýšľať nad druhou témou, ktorú je počúvanie. Než začneme, pomodlíme sa spoločne modlitbu v Tvojej prítomnosti, Acumus, a následne si môžeme spoločne prečítať stať z knihy Exodus o Mojžišovi. Sme tu pre Tebou, Duchu Svätý, zišli sme sa v Tvojom mene, Ty si náš pravý radca. Príď k nám, stoj pri nás, vstup do našich srdc. Pouč nás, kam máme ísť a ukáž nám cestu, po ktorej treba kráčať. Nedovoľ, aby sme my, slabí a hriešni, spôsobili neporiadok. Nech nás nezvedie nevedomosť, daj nám dar rozlišovania, nech nie sme zaujatí kvôli predsudkom a falošným ľudským ohľadom. Veď nás k jednote, aby sme nezišli z cesty pravdy a spravodlivosti, ale napredovali na púti do večného života. O to prosíme Teba, ktorý pôsobíš vo všetkých časoch a na všetkých miestach v spoločenstve s Otcom i Synom na veky vekov. Amen. Zamyslíme sa spoločne nad uvedeným textom v kontexte počúvania. Pre počúvanie je potrebné vytvoriť si čas a vytvoriť si priestor. Zároveň je potrebné aj stíšenie. Všetky tieto podmienky a splne Mojžiš, ktorý vystupuje na vrch Sinaj, aby dovolil Bohu, aby s ním Boh rozprával. A tak Mojžiš strávi 40 dní v dôvernom rozhovore s Bohom, počas ktorých mu Boh vysvetľuje a dáva nariadenia, ktoré má dodržiavať izraelský národ. Všetky tieto nariadenia, ktoré Boh dáva Mojžišovi, nie sú len pre samotného Mojžiša, ale cieľom týchto nariadení je, aby izraelský národ doputoval do zasľúbenej zeme, do zeme oplývajúcej medom a mliekom. Mojžiš pozorne počúva všetky nariadenia, ktoré mu Pán hovorí. A Pán zapíše tieto nariadenie na dve kamenné tabule, s ktorými neskôr Mojžiš prichádza pred vyvolený Boží národ. Vieme, že Mojžiš prichádza medzi izraelský národ ako zmenený, že je iný. Vidno to na tom, že jeho tvár žiari. To znamená, že toto počúvanie Boha a týchto 40 dní, ktorý Mojžiš strávil s Bohom na vrchu Sinaj, Mojžiša mení, pretože tento zákon nebol vpísaný len na dve kamenné tabule, ale tento zákon, tieto nariadenia Boh vpísal aj do Mojžišovho srdca. A toto je sväté počúvanie človeka v mení, hlboko sa vrýva do jeho srdca a mení ho od samotného základu. V súčasnej uponáhľanej dobe veľmi dobre vieme, že nie je počúvanie ako počúvanie. Správne aktívne počúvanie si vyžaduje otvorenosť pre zmenu. Je to ochota prijať výzvu s otvoreným srdcom a previesť túto výzvu aj do praxe. Mojžiš, ktorý tvorí most medzi Bohom a medzi ľudom, je predobrazom novozákonného Mojžiša Ježiša Krista, ktorého cieľom je priviesť ľud do zasľúbenej zeme, do krajiny oplývajúcej medom a mliekom, do neba. Skôr než sa dostaneme k otázkam do diskusie, pripomeňme si hlavnú otázku synody. Ako sa dnes na rôznych úrovniach uskutočňuje spoločné kráčanie, ktoré umožňuje cirkvi ohlasovať evanjelium v súlade s misiou, a aké kroky nás Duch Svätý pozýva vykonať, aby sme rástli ako synodálna cirkev? Ponúkame vám niekoľko otázok, na ktoré sa môžete spoločne pod vedením Ducha Svätého zamyslieť a hľadať odpovede vo svojom srdci. Podobne ako Mojžiš žil uprostred izraelského národa, aj my žijeme uprostred spoločenstva veriacich. Ktorých ľudí vnímame v súčasnej miestnej cirkvi ako tých, ktorí počúvajú Boha? Ktorí sú tí, cez ktorých nám dnes hovorí Boh? Môže Boh hovoriť k druhým aj cez mňa? Ako členovia farského spoločenstva žijeme v rôznorodosti povolaní, individuálnych charakterových vlastností a črt. Ako je možné spoločným počúvaním zjednotiť túto rôznorodú skupinu? Ako je možné kráčať spoločne do cieľa, ktorým je nebo? Ako je moje počúvanie Božieho hlasu pre súčasnú cirkev dôležité? Počúvanie umožňuje výmenu darov, vytvára kontext na empatiu,
Zároveň určuje podmienky na ohlasovanie evanjelia, aby účinným a plodným spôsobom zasiahlo srdcia. Každá farnosť má veriacich, ktorí žijú na periférii duchovného života a nie sú aktívne zapojení do života farského spoločenstva veriacich. Ako môžeme vytvoriť priestor pre týchto ľudí a vypočuť si ich hlas? Ako im môžeme napomôcť počúvaní Boha? Ako im môžeme pomôcť presunúť sa z periférie do jadra cirkvi, v ktorom bije Ježišovo srdce? Boli by sme veľmi radi, aby toto naše spoločné zamýšľanie bolo premietnuté aj do praxe, do nášho reálneho života, a preto vám ponúkame nasledovnú výzvu. Prejavte slovne alebo prostredníctvom modlitby vďačnosť tým, ktorých vnímate ako tých, ktorí počúvajú, čo Duch Svätý hovorí dnes z cirkvi. Zároveň pozbuďte tých, ktorí si myslia, že na ich hlase názor nezáleží, aby sa nebáli vyjadriť svoj názor. Tešíme sa na ďalšie stretnutie s vami pri tretej téme a prajeme vám požehnané Vianočné sviatky.